Ako sme začali s výrobou energetických gélov na Slovensku. Po úspešnej distribúcii energetických gélov po Európe nám americký partner nevedel dodávať už naše gély. Avšak nepodarilo sa nám nájsť vhodného dodávateľa. Problémom bol tvar a kapacita výroby. Našou druhou možnosťou bolo nájsť dodávateľa na zariadenie na výrobu týchto energetických gélov. Avšak aj to sa ukázalo ako veľký problém, pretože vysoká kapacita a znova nebol to ten správny tvar, ktorý sme potrebovali. Ostávali nám už iba dve možnosti, a to buď skončiť s podnikaním, skočiť do niečoho nového, tri možnosti, alebo potom sami si skonštruovať nejaké zariadenie a skúsiť vyrábať na ňom. Znie to uletene, ale táto možnosť skonštruovať si vlastné zariadenie, to sa nám zdalo ako najrozumnejšia možnosť, pretože môj brat je výrobný technológ a otec postavia všetko, čo ho napadne. Takže skočili sme do toho a išli sme si vyhotoviť vlastnoručne skonštruovanú linku, ktorá riešila od potlače týchto sáčkov cez formovanie až po vymiešanie a plnenie týchto energetických gélov. Pamätám si to ako temné časy a za tmy sme išli do práce a za tmy sme sa vracali domov, stále aspoň s rodinou, lebo malá rodinná firma, ja, brat a otec. Nejak sme to rozbiehali. Keď skáčete z distribúcie na výrobu, nedokážete si hneď tak všetko preklopiť a prichádza problém, že to, čo ste museli zvládať predtým, že predaje, robiť sales, generovanie, tak vy musíte ešte popri tom zvládať aj tú výrobnú činnosť. A keďže to robíte na vlastných zariadeniach, prináša to ďalšie krásne problémy. Takže sa to kopí. Ale aj o tom je podnikanie.